Takže aktuálne sa nachádzam na letisku v Hongkongu a idem vyskúšať jednu skvelú vec. Idem prvýkrát asi v živote do letiskového lounge. To používate Revolut, tak poznáte, že tam majú a viete, že tam majú rôzne programy. A ja som si kúpil na jeden mesiac ten najdrahší Ultra, pretože v rámci neho tam máte veľmi veľa bonusov, ktoré sa vám hodia na cestovanie. Poistenie cestovné, ďalej napríklad eSIM kartu s pár gigabajtami dát do zálohy, potom VPN-ku, čiže aby ste sa mohli pripájať na aj rôzne napríklad slovenské platformy a napríklad ma to zachránilo aj pri práci s ChatGPT, pretože v Hongkongu ho majú vypnutý, alebo respektíve nedá sa používať, ale keď zapnete VPN-ku, dá sa. No a asi najväčší benefit pri takomto cestovaní je vstup do letiskového lounge zadarmo. Sa vďaka tejto Revolut karte Ultra programu viete dostať zadarmo. Bežne tam vstup stojí nejakých 45 eur a ja to idem teraz vyskúšať. Takže práve som pristal v Ho Chi Minovom meste. Za mnou môžete vidieť lietadlo, ktorým som išiel. Takže máme 9:30 večer a ja aktuálne odchádzam z letiska v Ho Chi Minovom meste, alebo v Saigone. Idem si zavolať môj Grab. A je to niečo ako Uber, ale je to tu vo Vietname skrátka. A majú tam v tej aplikácii všetko, čiže objednávanie jedla, objednávanie dopravy a tak ďalej. No ale čo je najviac zaujímavé, že tento Grab je extrémne, ale že extrémne lacný. Ja som si teraz pozeral cestu do môjho hotela a vidím ma to na nejaké 2 eurá. Takže asi toľko to ku miestnej premávke. Je to tu extrém. My sme nejaké bočné uličky, ale chodia tu každú minútu. Vítajte v mojom Airbnbčku. Tu som strávil svoju prvú noc v Ho Chi Minovom meste. No a tu môžeme vidieť Vietnam presne taký, aký je. A je to extrém. Akože toto je trošku kultúrny šok oproti Hongkongu. Akože budem úprimný, toto som nečakal. Tu každý má svoju motorku a tu idú riadne bomby. Čo je toto, mi povedz? Čiže práve si idem zmeniť peniaze. Pôjdem si zmeniť 100 eur na vietnamské dongy. A kurz je aktuálne, že 1 euro je skoro 31 000, čo je jeden z najlepších kurzov, ktorý kedy bol. Chcel by som vám takto oficiálne oznámiť, že som sa konečne stal milionárom v 24 rokoch. Bolo to úplne jednoduché, stačilo ísť do Vietnamu a zmeniť si 100 eur. A dostal som za to, ideme to zrátať, toto sú prosím pekne, že 200 000-ovky. Takže dostal som nejaké 3 milióny. Čo to má byť, more? Že prechody tu skoro neexistujú. Že proste sa nepozeráte pred seba a idete na prechod. Toto som ešte nevidel. Proste musíš vojsť na prechod a proste mať to v prdeli. Pomedzi tých motorkárov a tak. A oni proste vália šupy bomby. Zarábať tu tak slovenský plat a žiť tu vo Vietname tak si jak král. Ceny sú tu extrémne, akože extrémne nízke, že to som ešte v živote nevidel, že... Takže toto, čo vidíte za mnou, je vietnamský Notre Dame, teda tak sa to volá. Ale škoda, že to je aktuálne v prerábke, lebo na fotkách práve z drona hlavne to vyzerá absolútne uchvatne. Hello. Môžete mi ohliť hlavu? Cầm cạo no. đầu. No here. No here? Yes, massage. I have massage here? Fuck. Ah, okay. Hello. Vodu, water. Thanks. Can you help me with this? Yeah?
22. Try to count it. Ale ChatGPT, úžasná pomôcka pri cestovaní teraz. Nikdy nebolo ľahšie cestovať ako v dnešnej dobe. Je to hneď druhý program z hora naľavo. Presne mi tu napísal aj otáčky, koľko mám čoho dať. Čo dáme na 800. Hello, can I eat here? Hèn ơi, Hèn ơi, nói chuyện ta không hiểu luôn Hèn. Go this. Yes. Práve som si objednal niečo z miestneho menička. Pani mi to tu dala a ukázala mi tam. Videl som tam chobotnicu, takže to budú asi nejaké morské plody, tak som zvedavý, že čo mi prinesie. Thank you. Mi tu pomaličky nosí jedlo, asi nejaké predjedlo, neviem čo to je, idem to skúšať. Con ăn rau muống bò đúng không? Rau trụng hay rau sống đây? Doriči. Fuj, prdele. Fuj. Ty kokos, ja neznášam pikantné a toto horí hrdlo. Wow, thank you. Typek mi doniesol práve včas. Zomrem. Ideme odpaliť. Takže takto nejak to vyzerá. Máme tam rezance, máme tu medúzu asi, nejaké mäsko. Ok, polievka celkom dobrá zatiaľ. Absolútne neviem, čo tam je. Nejaký... Môže byť nejaký krábik alebo také niečo. Ako ma Jay naučil chvost odriznúť. Keď jete krevetu, musíte odriznúť najskôr hlavu, chvost a potom aj, pokiaľ nie je úplne uvarená, rozvarená, tak aj zubami dať dole tú kôrku vlastne. Pokiaľ dobre uvarená, tak kožu nemusíte dávať dole. Đúng không? Lạ đúng không? Giờ nè, đúng không? Yeah, I tried. Tạ chứ phải tập nách. Vậy nè. City Night. Tự nhiên vậy Giống chưa có City Night. Okay. Thank you very much. Bye bye. 2,20 € za to všetko. Brutál. Takže pekná, čistá rieka, pravidelne dezinfikovaná. Tu môžeme vidieť, ako nám pláva mŕtvý pes. Asi sa utopil. Takže aj takto vyzerajú rieky vo Vietname, nie je to len krásna príroda. Vidím tu nejaké holictvo a typek tam leží znudený, nemá zákazníkov. Hello, can I? Dohola to chcem. Like this. Okay, bye. There? Takže typek ma tu poslal si sadnúť, má rozohrať tu nejakú hru na mobile, takže asi kašle na zákazníka a chce si dohrať hru. Ukázal som mu, čo chcem, lebo už vyzeráme poloplešatý. Takže práve som povedal, že ideme úplne do hola. Let's go. No, že mi neporeže hlavu. Rozmýšľam, ktorý z týchto strihov si dám, ale čo poviete, ktorý by mi sedel najviac? Už mi pekne namydlil hlavu vietnamskou britou takzvanou. Štal som si aj bradu. Ako môžete vidieť, už som po strihaní aj po oholení a vyzerám konečne fresh. Typek si dal záležať, asi 3/4 hodinu ma strihal. Cena tohoto hodinového strihania, alebo 3/4 hodinového, bola 50 000 vietnamských dongov, čo je v prepočte podľa aktuálneho kurzu asi €80. Všade, kam idete cez tieto malé uličky, sú tu obchodíky. V každom obchode sa ponúka niečo iné, neviem ako z toho môžu prežiť, lebo máš tu holictvo a o 2 bloky ďalej máš ďalšie, že ich tu je neskutočne veľa všetkého, hej, drogerie, ovocie a tak. A väčšinou, ak sa na to pozriete, tak to je tak, že majú dole obchod a hore vlastne žijú, hej. No keď sa pozrieme na to elektrické vedenie, neviem, či by nejaký slovenský elektrikár do toho išiel. Zázrak, že im to funguje, ako. Coffee. Takže ja to robím takto random, keď neviem nejaký názov, tak ukážem na niečo a potom dostanem nejakú kávu. Alebo nejaké jedlo. Ale je to takto fajn, že nezisťovať si názvy a potom vlastne ako ruská ruleta, že potom zistíš, čo dostaneš. Dobre, takže táto káva, ktorú som si práve kúpil, 22 000, čo je nejakých 70 centov. Bye bye. Takže ako môžete vidieť, doprava extrém,
A ja som si práve kúpil takú typickú bagetu, ktorá sa volá že banh mi. A plus som si dal nejakú parenú buchtu. A celé ma to vyšlo na 40 000 vietnamských dongov, čo je v prepočte euro 30. Klasická ulica. Všade tu na seba trúbia. Sa mi tady to pešo ťažko ide. Hello. Thanks. Cestou vidím takú čínsku väžu s tou klasickou architektúrou a vyzerá to brutálne. Tu môžete vidieť ten čistý chaos, že tu sa nezastavuje, tu proste ideš do protismeru. Pozrime sa na to. Čiže takto si idem dať kávu a idem krmiť koi kapre. Hello, can I go here for a coffee? Inak Vietnamci do všetkého dávajú sladené mlieko, čiže každá ich vietnamská káva je strašne sladká. Aj teraz objednal som si že preso a prišlo mi kondenzované sladené mlieko, salko vlastne. To mliečko vypijem. A kávu vypijem samostatne. Jedna z najlepších vecí, čo som zažila v Hongkongu, bolo, keď mi miestne babky chválili štýl a schopnosť, akými viem jesť s týmito chopstickmi. Držíš ich vlastne takto. Palec, ukazovák, a takto klikáš. Najlepšie, keď sa hýbe vlastne iba tá vrchná. Takýmto štýlom vedia jesť jedla. A uvedomil som si, že to je pomalšie ako s klasickým príborom, takže si aj to jedlo viac vychutnáš, že ho tak nehltám až strašne. Ale viem s tým chytiť všetko, šalát, rajčinu. Aj tá rýža sa s tým dobre naberá, len musíš to mať prax. Práško, nikdy by som si nebol pomyslel, že budem mať radosť z toho, že idem krmiť koi kapre. Aktuálne sa nachádzam v jednej kaviarni tu vo Vietname, v Ho Chi Minovom meste. Pozri na tie kapríky, jak sa krásne na mňa kúkajú, to je úžasné. Ten jeden nezamestnaný kamarát v pondelok ráno. No čiže v tejto kaviarni si viete dať kávu, jedlo a popri tom viete dať koi kaprom nažrať. Či mám z toho endorfíny? Nie. Myslel som, že to bude lepšie. Tu máte, žerte. Čiže keď tu budete niekedy vo Vietname, prvé čo si stiahnete aplikáciu Grab, hneď ako prídete, alebo ešte pred. Thank you. Thank you. Bye bye. Bye bye.